Dobrý deň, milí diváci. Vítam vás pri ďalšej diskusii, ktorú si pri vás pripravil Inštitút pre politiku a spoločnosť. Moje meno je Tomáš Dvorský a dnes sa budeme venovať slovenskej politike, a to najmä v kontexte referenda, ktoré sa u nás uskutočnilo túto sobotu. Som rád, že pozvanie na dnešnú diskusiu prijali pán docent Michal Vašečka, sociológ, riaditeľ Bratislava Policy Inštitút, ktorý zároveň aj prednáša na Bratislavskej medzinárodnej škole liberálnych štúdií. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Ďakujem za pozvanie. Pán docent Kamil Baraník, vedúci katedry ústavného práva Právnickej fakulty Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. A ďakujem za pozvanie. A pán Branislav Lančov, právnik a člen predsedníctva strany Progresívne Slovensko. Dobrý deň. Pekný deň, prajem. Vymedzený čas na dnešnú diskusiu je 60 minút a otázky môžete klásť aj vy, a to prostredníctvom komentárov vedľa videa na facebookovej stránke Inštitútu. Páni, na úvod už taká spoločná otázka. Na Slovensku sme mali 9. referendum, z toho 8 neplatných. Čo táto bilancia vôbec vypovedá o inštitúte referenda v podmienkach Slovenskej republiky? Pán Vašečka. V prvom rade tých referend bolo viacej, ako ste správne povedali, iba jedno bolo úspešné, alebo teda platné, aby sme boli presní, alebo jeho účinnosť bola platná. A ja sa domnievam, a napriek tomu, že nie som právnik, tak v tom kontexte si to trúfam povedať, že ten inštitút referenda je na Slovensku nadužívaný. A aby som to vyargumentoval, tak poprvé uvediem to, že v susedných krajinách za posledných 30 rokov tých referend všade bolo menej, v susednej Českej republike, pokiaľ viem, tak iba jedno, celoštátne. V Polsku to bolo nejakých 5, v Maďarsku nejakých 7, ale častokrát to boli témy, ktoré predsa len mali celoštátny charakter a boli o dôležitých témach, nepomerne dôležitejších ako to, o čom sa hlasovalo na Slovensku. Ja priznám sa, že keď som si opäť pred týmto referendom pripomenul všetky referenda na Slovensku, tak opäť som onemel. Referendum, kde je taxatívne vymenovaných 6 strategických podnikov, ktoré sa nemajú privatizovať, alebo dokonca konkrétne otázky, kde ľudia sa majú vysloviť k tomu, aby vláda nemohla nakupovať limuzíny pre vládu drahšie ako 40 000 eur a podobne. To nie sú otázky, ktoré sú, by som povedal, hodné to nejakého záujmu občanov a nikto sa nemôže čudovať, že také referenda nie sú platné. Čiže a vrátim sa k tomu, o čom by mohli napríklad právnici a ústavní právnici určite rozprávať veľmi dlho. Ten inštitút referenda funguje v každej krajine úplne inak. Je iná tradícia. Švajčiarsko, ktoré je častokrát spomínané ako príklad pre priamu demokraciu, tam tie referenda v istej podobe fungujú od 13. storočia. V iných krajinách naviazali na tradíciu Rousseaua, ktorý vlastne o priamej demokracii a väčšinovom systéme veľmi veľa popísal a ono sa to nejakým spôsobom premietlo do systémov rôznych krajín v západnej Európe. My tú tradíciu nemáme referenda, ktoré by sa vlastne svedčali skôr na lokálnu, regionálnu úroveň. Na Slovensku koniec koncov prebiehajú, častokrát majú nejaké dopady, ktoré pozitívne posúvajú konkrétne komunity dopredu. Na tej celoštátnej úrovni bohužiaľ to tak nie je a toto referendum by skutočne malo byť mementom do budúcna, aby sme oveľa precíznejšie premýšľali, o čom sa vlastne na celoštátnej úrovni hlasovať má a o čom nie. Asi vypnutý mikrofón. Ďakujem. A pán Baraník, tá istá otázka je na vás, plus možno bola táto otázka aj podľa vás zložito formulovaná, neriešila vlastne dve rôzne veci, a to jednak možnosť predčasného ukončenia volebného obdobia uznesením a zároveň referendum v jednej otázke? Ďakujem za otázku aj za možnosť vystúpiť. Ja najskôr teda nadviažem ešte, čo povedal pán Vašečka ohľadne tých tradícií. U nás naozaj referendum poprvýkrát bolo realizované v roku 1994
hoci už ústava z roku 1920 s referendom v určitej miere počítala, ale zákonne sa nikdy nešpecifikovala, tým pádom referendum u nás prebehlo prvýkrát až v 94., keď to umožnila vlastne naša ústava z roku 92. Čo je veľmi zásadné je, že niektorí autori tomu referendovému vplyvu v našom ústavnom poriadku pripisovali až príliš veľký význam a koncipovali Slovenskú republiku dokonca, alebo oni hovorili ako polopriamej demokracii s tým, že článok 2 odsek 1 ústavy u nás hovorí, že štátna moc pochádza od občanov, ktorí ju vykonávajú prostredníctvom svojich volených zástupcov alebo priamo. Čiže to je v zásade sľub, ktorý naša ústava hneď na začiatku uvádza, to priamy výkon v zásade demokracie, ktorý hlavným pilierom je práve referendum a tento v zásade pilier nebol nikdy naplnený a zrejme ani nikdy nemal byť naplnený podľa toho, ako bolo referendum u nás v ústave skoncipované. Na povrchu sa totiž naša ústava tvári, ako by sa referendum dalo rozhodovať takmer o všetkom, čiže to je v tom prísnom protiklade, čo môj predrečník spomínal. Ale na druhej strane tie vysoké kvóra už len iniciácie, kedy vlastne takmer 8% všetkých oprávnených voličov musí iniciovať referendum a potom následne musí nadpolovičná väčšina všetkých oprávnených voličov sa zúčastniť takéhoto referenda, vytvárajú tak silné bariéry a v zásade podporujú neúčasť v referende a takisto aj sťažujú jeho iniciáciu a tým pádom aj možnosť napríklad ústavného súdu, aby precizoval veľmi, nie veľmi presnú a šťastnú úpravu ústavnú, tak v tom prípade z toho spravili v zásade nástroj, ktorý je paralizovaný u nás, v tom zmysle, že sa naozaj nejde po tom, čo by sa malo, napríklad pri spolurozhodovaní o dôležitých otázkach verejného záujmu, ale naopak si ho privlastnila v zásade opozícia, bez ohľadu na to, kto momentálne v opozícii je. Ten sa chytá aspoň tejto slamky, keďže v parlamente nemôže nič zmeniť. Takže z tohto hľadiska referendum je u nás naozaj skôr vyťahovaný ako taký kostlivec v skrini, ktorý v zásade nič nemôže zmeniť. A stále opozícia bubnuje na jeho zmenu, ale ako náhle sa dostane do koalície, tak táto problematika je pre ňu uzatvorená. No a tento problém sa zasa opätovne vynoril aj v súvislosti s týmto referendum, ako ste aj spomínali, tá otázka bola na koncipovaná komplikovanie, aj v tom smere, že sa vlastne sledovalo judikatúra ústavného súdu a tá posledná tak, aby parlament bol úplne vypojený. V prípade, ak by referendum bolo platné, tak bolo sformulované veľmi komplikovane. Spájali sa tu dve veci. Jednak to, že či referendum sa môže skončiť predčasným spôsobom volebné obdobie Národnej rady a súčasne, že Národná rada sama môže uznesením sa vlastne uzniesť na tom, že skončí svoje volebné obdobie. Myslím, že Národná rada to schopná môže byť, lebo môže sa naozaj na tom v zásade nejakým spôsobom uzniesť, aby skončila, pretože nie je schopná už ďalej pokračovať. A pripojil sa tam k tomu naozaj ten politický, to politické burcovanie o tom, že aj v referende je možné, alebo referendum je možné zmeniť ústavu. Takže spojilo sa to asi z tých politicko-pragmatických dôvodov. Tie otázky boli nakoncipované v zásade komplikovanie práve preto, aby sa dosiahol ten priamy efekt referenda. A čo ešte k tomu by som mohol dodať, čo je podstatné pri referende povedať, že ako som už spomínal, využíva ho väčšinou opozícia s nádejou, že niečo zmení, aj keď je vysoká pravdepodobnosť, že nie. Na druhej strane nemáme protipol tomu neúspešnému referendu, tak ako je to v krajinách vysokej kultúry politickej bežné, že ak referendum nie je úspešné a iniciuje ho práve nejaká politická strana alebo určité spektrum, tak vyvodí vo vzťahu k sebe nejakú politickú zodpovednosť a tá u nás samozrejme absentuje. Preto to tak vyzerá, že sa naozaj používa referendum v poslednej dobe hlavne na to, aby sa destabilizovali výsledky parlamentných volieb prostredníctvom opätovného teda opýtania sa občanov na to, čo vlastne hovoria na svoje vlastné rozhodnutie spred pár rokov vo voľbách. Takže u nás neexistuje nejakým spôsobom politická kultúra na to, aby sa vyvodila zodpovednosť za neúspešné referendum, ako to bol napríklad v de Gaulovskom Francúzsku v 60. rokoch, alebo vo Brexit, keď premiér odstúpil po neúspešnom referende, ktoré teda on bol proti jeho výsledkom. Alebo je to aj u nás zakotvené s ľudovým hlasovaním o odvolaní prezidenta, že ak Národná rada iniciuje ľudové hlasovanie o odvolaní prezidenta a to je neúspešné, tak prezidentovi začína plynúť nový mandát a parlament sa povinne rozpustí. Takže v tomto smere opozícia zrejme bez hľadu na to, kto bude v opozícii, bude referendum opäť využívať na niečo, na čo zrejme nemalo byť ani určené a to, čo ani ten článok 2 odsek 1 ústavy zrejme nepredpokladal ten priamy výkon štátnej moci. Takže z mojej strany na úvod všetko. Ďakujem. Ďakujem. Pán Vančo, je podľa vás vôbec v poriadku, ak takéto
odborné otázky, vysoko odborné otázky sa riešia prostredníctvom referenda. Je v takýchto prípadoch referendum relevantným nástrojom? A to je veľmi dobrá otázka. Ja by som na začiatok povedal, že referendum v druhej väčšine prípadov v našej histórii sa nevyužívalo na to, na čo bolo určené, ale na politickú kampaň. Ja v tomto som veľmi tvrdý na politikov a političky z minulosti, ale teda aj z nedávnej minulosti, že využívajú referendum jednak na politickú kampaň, mobilizáciu svojich voličov, namiesto toho, aby sa hľadali odpovede na dôležité a zásadné otázky, ktoré akoby trápia celú spoločnosť, tak vlastne sa vďaka tomu, aj ako máme nastavené ústavne referendum a tie podmienky a kritériá, ktoré musia byť splnené, tak dochádza k depolarizácii spoločnosti. Pričom sú prípady vo svete a napríklad v Írsku, kde akoby reformovali tento systém a kde akoby spolurozhodovanie, ktoré je veľmi dôležité pre demokraciu, aby ľudia boli zahrnutí do demokratických procesov a aby boli zahrnutí a vypočutí aj ich názor, aby si mohli tvoriť názor, tak k tomuto nedochádza. Dochádza akoby takej akoby že celý problém politický, ktorý tu máme, je, že vlastne sa to zúžuje vždy na nejaké dve extrémne možnosti a o tom sa potom spoločnosť háda. Pričom napríklad v tom Írsku vďaka občianskym zhromaždeniam, ktoré by vytvorili priestor jednak na zastúpenie rôznych skupín obyvateľstva, zároveň dali možnosť týmto ľuďom vniknúť aj do odborných tém, ktoré sú komplexné, vytvorí sa tam dostatočný časový priestor a naozaj rok a pol sa diskutuje jednak v tom akoby že ušom kruhu tých reprezentantov a zároveň ale aj na verejnosti, pretože ten proces je otvorený a transparentný a vďaka tomu môže dôjsť k nejakému akoby väčšinovému konsenzu a takisto aj k depolarizácii spoločnosti napriek tomu, že oni riešili trebárs v posledných rokoch klímu alebo problémy starnutia populácie alebo potraty, ktoré sú akoby že veľmi, veľmi kontroverznou témou a aj na Slovensku polarizujú spoločnosť. Im sa podarilo aj v takejto otázke nájsť konsenzus spoločenský, samozrejme nie je absolútny, pretože ten v demokracii neexistuje. Ale ten cieľ bol naozaj akoby úprimný a zdá sa, že sa im to aj darí dosahovať. Pričom teda na Slovensku referendum, ako spomínal pán Vašečka, riešili sa naozaj aj otázky, ktoré buď boli veľmi banálne, alebo potom sa riešili otázky, a teraz treba bol pokus, aby sa aj hlasovalo o ľudských právach, čo napríklad Ústavný súd v tom referende predchádzajúcom, ktoré sme mali, zastavil jednu otázku. Takže akoby my sme sa to nenaučili používať a je to z dôvodu toho, že politici nemajú záujem hľadať konsenzus a depolarizovať, ale práve naopak snažia sa mobilizovať voličov, robiť kampane a zvlášť sa to týka opozičných politikov, ktorí sú v danom čase opoziční politici a snažia sa zaujať tými témami. Môžem, ja by som veľmi stručne doplnil, pretože to, mne sa zdá, že obidvaja predrečníci išli smerom veľmi správnym a toto by nemalo zaniknúť. Poukázali na isté tradície toho, prečo na Slovensku máme celý ten inštitút referenda nastavený tak, ako máme. Docent Baraník si myslím, že veľmi správne poukázal na tradíciu. Neviem, ako to vám poviem to skôr, aby sme nemali tú debatu prísne akademickú, tak budem menej akademický. Proste chceme mať všetko, sme ako nenásytní, čiže aj proporciálny systém, ale keď už teda si zvolíme proporcionálny politický systém, tak majme tam aj nejaký väčšinový prvok,
Takže ten, cez to referendum sme sa to tam snažili nejak prepracovať, pretože koniec koncov referendum je vlastne najčistejší, najprecíznejšia podoba uplatnenia väčšinového volebného systému so všetkými jeho dôsledkami. Áno, čiže to je taká podľa mňa snaha, že majme všetko, aby aj koza bola celá, aj vlk zostal sýty. No len ono sa ukazuje, a presne na to docent Baraník poukázal, že nefunguje to dokonale v tomto zmysle. A navyše málo sa diskutuje, a toto ja som si mimochodom málo všimol v diskusiách o referende na Slovensku, o tých výhodách a nevýhodách. Lebo nespornou výhodou referenda, a to je všeobecne známe, je, že to legitimizuje politické rozhodnutia. To je predsa, to predsa všetci vieme. Ale už málo hovoríme o tých nevýhodách, že všade vo svete sú referenda, ktoré môžu silne polarizovať spoločnosť. A my sme to predsa zažili a pán Vančo na to aj poukázal nepriamo. To nie, z môjho pohľadu nie veľmi šťastné referendum takzvané o rodine, ktoré tak polarizovalo spoločnosť, že tá spoločnosť sa vlastne z toho nepozbierala dodnes. Áno, napriek tomu, že tam prišlo iba niečo cez 20% ľudí sa zúčastnilo, to bola tak nepríjemná debata, ktorá vlastne v tej spoločnosti zanechala trvalú jazvu. No a samozrejme, že málo kto sa snaží upozorniť, lebo nechce byť obvinený z toho, že pohrdá občanmi, pohrdá voličmi, tak málo kto si vôbec trúfne povedať, že mnohé otázky jednoducho občania posúdiť nevedia. Že jednoducho nie každý je kompetentný na to, aby posudoval stanovené otázky. Mimochodom táto, ako bolo poukázané obidvomi predrečníkmi, táto otázka tohto referenda bola predsa tak zložito napísaná, že ona mala takmer paragrafové znenie. Ja teda obávam sa, že mnohí ľudia skutočne nevedeli, o čom hlasujú, respektíve mysleli si, že hlasujú o páde vlády. Lebo takto im to bolo odovzdané niektorými. Áno, čiže oni mali pocit, že keď odhlasujú v tom referende pád vlády, čo teda v tej otázke nebolo, takže ona padne, teda na druhý deň, hej, ktorá už, ona je už dávno padnutá, samozrejme. To koniec koncov z tých sociálnych sietí bolo celkom zrejme. No, čiže tým som chcel poukázať na to, že máme tu nejakú tradíciu, o ktorej pán docent Baraník hovoril, no skúsme aj hovoriť o tej tradícii, že či ona je šťastne nastavená. Ďakujem. A hneď ste sa aj dotkli ďalšej dôležitej otázky, a to je práve tá polarizácia. Čiže dá sa povedať, že referendum častokrát slúži aj na tú polarizáciu spoločnosti. Ako však po referende podľa vás depolarizovať tú spoločnosť, upokojiť spoločnosť? Čo robiť o takýchto, ak referendum napácha takéto škody? Teraz neviem, či je to otázka na mňa, ja poviem veľmi stručne, lebo nemáme na to v skutočnosti žiadnu odpoveď, ktorá by bola záväzná alebo dokonca postačujúca. Problémom referent môže byť to, že on zároveň s tou polarizáciou môže zvyšovať nedôveru k tým voleným zástupcom, pretože ono vlastne prekonáva to rozdelenie, ktoré máme a poznáme zo zastupiteľskej demokracie, že volíme si svojich zástupcov práve preto, pretože veríme, že oni budú rôznym témam rozumieť lepšie ako my. Bez ohľadu na naše vzdelanie, kohokoľvek z nás, veríme, že tí, čo tam budú sedieť, zabezpečia to, že my sa o to nemusíme tak dokonale starať. No tak to je druhá vec, že to tak nie celkom vyzerá na Slovensku, len problém je, že na Slovensku sa ukazuje, že referendum je vlastne, aj tak je aj vo verejnom diskurze prezentované, že ono je vlastne náhradou za to, že tí, ktorí sedia v parlamente a sú naši zástupcovia, tak sú v pohľade tých, ktorí organizujú referendum, podávaný a prezentovaný ako nekompetentný, skorumpovaný, dohodnutý v neprospech ľudu. Čiže tie populistické motívy sa tam objavujú znovu a znovu a ono to navyše prehlbuje veľmi silne nedôveru k vlastne k zastupiteľskej demokracii ako takej. Takže keď sa pýtate takto priamo, tak ja odpovedám, no jedinou cestou je neustále znižovať, snažiť sa, aj keď cesty k tomu vedú rôzne, o neprehlbovanie nedôvery k zástupcom v parlamente. Ďakujem. Pán Baraník, vráťme sa ešte k tej téme toho referenda, ktoré bolo predčasné, možnosti predčasného skončenia volebného obdobia.
Čo vlastne na Slovensku bráni vyhláseniu predčasných volieb a ako je to s ústavnými možnosťami predčasne ukončiť volebné obdobie Národnej rady Slovenskej republiky? Ja kebyže ešte môžem len na pána docenta Vašečku zareagujem len krátko, lebo bola to téma, ktorá samozrejme nie je veľmi právna, hej, že akým spôsobom to nejako depolarizovať, ale môžem sa pozrieť vlastne, čo výsledok referenda spôsobí už aj v našom nastavení na spoločnosť, keď sa ho zúčastní 50% plus jeden občan oprávnený voliť, tak a výsledok bude 50 na 50, tak ako to bolo v Británii. To vlastne referendum vôbec o ničom nerozhodlo, pretože o tak zásadných otázkach referendum, ktoré skončí rovnako alebo tesne, takže aj 52, 53, tak neukazuje nič na tom, že v spoločnosti je konsenzus, ale naopak, že tá spoločnosť je polarizovaná. To znamená, že referendum mnohokrát nemá ani v takomto rozpoložení ambíciu tie konflikty nejakým spôsobom sceľovať, ale naopak ich vytvára alebo ich poukazuje na ich existenciu. Takže z toho hľadiska možno tá depolarizácia, tomu by pomohlo napríklad možno, že aj to, že by sa pri výrazných a dôležitých otázkach naopak trochu porozmýšľalo aj nad tými kvalifikovanými počtami, ktoré je potrebné, aby boli schválené, aby bolo schválené referendum, s tým, že by sa znížila tá 50% na potrebná účasť voličov. Aj keď ja samozrejme chápem, že to vyvoláva ďalšie otázky, ďalšie kolo otázok, ale predovšetkým treba povedať, že v niektorých krajinách Rady Európy nie je ani len žiadna klauzula o povinnej účasti alebo povinnej účasti na to, aby bolo referendum platné. To na jednej strane vytvára obavu, že ten systém sa môže úplne že vychýliť, ale na druhej strane to vytvára aj tlak na občanov, aby sa ho zúčastnili toho referenda, aby ho neodignorovali, lebo tak ako je u nás nastavené, v zásade to referendum je nefunkčné práve preto, že vyžaduje tak vysoký počet občanov, aby sa ho zúčastnili a tým pádom vlastne nutí všetkých, ktorí s ním nesúhlasia, aby sa nezúčastnili, preto aj tie výsledky sú na 90% väčšinou za referendum alebo veľmi vysoko sú za z tých, ktorí sa zúčastnia, pretože tí sa idú zúčastniť preto, aby mu vyslovili podporu takémuto referendu alebo aby sa v zásade rozhodli tak, ako sa hovorí o referende, ako už politici sa predtým rozhodli a občania im to majú len prísť potvrdiť, aj, že v zásade mnohokrát referendum je preto aj kritizované, že v zásade sa občanom nikto na nič nepýta, ale len aby sa potvrdilo to, na čom sa už politici zhodli a dostali na to väčšiu legitimitu. No ale späť teda k vašej otázke, k otázke, ktorá sa týka možnosti rozpustenia parlamentu, tak naša ústava pozná 4 dôvody už aj teraz, tzv. Fakultatívne dôvody alebo dôvody, ktoré môže uplatniť prezident, v súčasnosti prezidentka, ak sa paralyzuje v zásade činnosť Národnej rady, kde sú stanovené určite dlhé časové lehoty na to, aby sa vlastne parlament, ktorý je nefunkčný, či už napríklad 6 mesiacov neschválí programové vyhlásenie alebo neuznesie sa na programové vyhlásení vlády, alebo v prípade, že sa parlament odročí, teda schôdza parlamentu sa odročí na čas dlhší, ako to umožňuje ústava, 4 mesiace a podobné veľmi dlhé časové lehoty na to, aby vlastne prišla táto možnosť od strany prezidentky, aby ten parlament rozpustila. Čiže to je naozaj veľmi komplikovaný mechanizmus, ktorý by v zásade mohol predĺžovať nefunkčnosť a paralýzu parlamentu na dlhé časové obdobie. Preto je asi výhodné, aby si krajiny zaviedli aj možnosť, aby sa parlament mohol sám rozpustiť svojim rozhodnutím, čo je typické napríklad z britského parlamentarizmu. Parlament, keď usúdi, že by bolo potrebné tzv. Rozdať karty na novo, tak je takáto možnosť prípustná. Tým, že v Českej republike sa niečo podobné stalo bez špecifickej klauzuly v ústave, tak prebehlo tam konanie pred ústavným súdom, kde nakoniec ústavný súd povedal, že takýmto spôsobom to parlament robiť nemôže a v zásade náš ústavný súd sa taktiež inšpiroval niečím podobným a taktiež vyžaduje určite generálne pravidlo, aby sa parlament mohol rozpúšťať nie tzv. Ad hoc ústavným zákonom, ale zákonom, ktorý sa príjme len na konkrétne situácie, lebo parlament si u nás zvykol na tzv. Ad hoc ústavné zákony bez opory v ústavnom texte, aby sa rozpúšťal alebo robil iné úkony len to tým, že ide o ústavný zákon. No a aby som sa ešte vrátil teda k poslednej možnosti, kedy parlament musí byť rozpustený, a to som už naznačil, keď bude neúspešné hlasovanie v tzv. Ľudovom hlasovaní o odvolaní prezidenta, vtedy prezident je povinný rozpustiť parlament, ale to je krajne nepravdepodobná situácia. Čiže dostávame sa suma sumárum k situácii, že u nás aktuálne podľa rozhodnutia ústavného súdu, ktorý nasledoval ten Český ústavný súd v argumentácii a takisto na základe tých veľmi komplikovaných lehôt, ktoré je potrebné naplniť pri paralýze parlamentu, tak u nás parlament sa v zásade rozpustiť v rýchlosti nemôže. A to je v zásade výhodou takejto možnosti, aby sa parlament rozpustil sám,
aj keď sa pozrieme na situáciu, ktorá by nastala, keď parlament si takúto vec príjme do ústavy, tak každý ďalší parlament bude môcť rovnakým spôsobom sa rozpustiť, keď posúdi, že teda jeho momentálne zloženie nedáva dôveru alebo podporu na zostavenie väčšiny, alebo aj z iného dôvodu, ak sa tak parlament sám rozhodne. Čiže z tohto hľadiska si myslím, že vloženie klauzuly do ústavy na tom, aby sa parlament sám mohol rozpustiť, je v zásade potvrdením našej v úvodzovkách tradície, ústavnej tradície samorozpúšťania sa parlamentu. Čiže je to len ako keby potvrdenie už určitej konvencie, ktorú náš už parlament má. A tá druhá alternatíva, rozpustiť parlament referendum, no v zásade znamená permanentnú možnosť destabilizácie výsledkov volieb, kedykoľvek v rámci volebného obdobia. Dokonca je zaujímavosťou, že u nás neexistujú ani len lehoty na zbieranie petície, to znamená čisto teoreticky a aj z utilitaristického dôvodu celkom predstaviteľná situácia je, že hneď počas dní konania alebo v deň konania volieb budú vonku sedieť zbierateľia petície z jednej politickej strany, z druhej politickej strany a predbežne si zbierať podpisy na vyhlásenie referenda bez ohľadu na to, ako to dopadne. Každý by ich mal v šuflíku a potom v situácii, kedy by napríklad vytvorila sa nejaká vládna kríza, tak rýchlo tú petíciu by mohol teoreticky petičný výbor predložiť prezidentke, pretože 350 000 občanov si pre istotu poistí výber, ktorý by možno nebol zhodný s ich predstavou nejakých konkrétnych politických väčšín, tak následne by to mohol predložiť prezidentke a prezidentovi na to, aby vyhlásila referendum, pretože kedysi pred pár rokmi sa zozbieral dostatočný počet podpisov. Čiže iným slovom povedané, vláda by mala nad hlavou, alebo teda celý parlament by mal nad hlavou tzv. Povestný Damoklov meč, ktorý by mohol kedykoľvek padnúť, pretože stále tých 350 000 podpisov na vyhlásenie predčasných volieb by bol v šufliku ktorejkoľvek politickej strany, ktorá by si tak pre istotu poistila volebný deň. A tým pádom by sa stále bola vláda každá jedna v permanentnej a neustálej potrebe v zásade nepríjmať nepopulárne opatrenia, pretože by sa mohlo zosypať nejakým spôsobom nejaká nevôľa, napríklad z ekonomických reforiem, ktoré naozaj trvajú dlhý čas na to, aby sa rozvinuli a teda nikto by zrejme nešiel do žiadnych ťažkých rozhodnutí a tým pádom by opäť populistom v zásade nahrávalo takéto zoskupenie, pretože by riešil len aktuálnu situáciu a spokojnosť, permanentnú spokojnosť populácie, ktorá možno naozaj nie je kvalifikovaná rozhodovať o niektorých veciach, ktoré naozaj si vyžadujú aj utiahnutie opaskov a podobne, z ktorého potom môže byť ale produkované dobré výsledky v budúcnosti, ale samozrejme, že s možnosťou neustáleho referenda sa takéto alternatívy znižujú. Pán Lančo, referendum navrhovalo možnosť ukončenia volebného obdobia, teda rozpustenie parlamentu uznesením Národnej rady, čiže 76. Nie je to podľa vás málo? Prípadne, ak sa nemýlim, tak aktuálna debata je o tom, že rozpustenie by bolo možné 90. Čo si o tom myslíte o týchto počtoch? Ja považujem za lepšie riešenie mať 90, nakoľko 76 hlasov potrebných na rozpustenie alebo za skrátenie volebného obdobia by naozaj, tak ako aj pán Baránik spomínal v prípade hlasovania ľudového alebo v rámci referenda skracovať volebné obdobie je naozaj veľmi destabilizačný faktor. Celkovo my žijeme vo veľmi turbulentných časoch aj vďaka tomu, že máme veľa informácií, sme prepojení a zároveň, ale sme aj v hybridnej vojne. Sú vlády, ktoré teda nie sú našimi spojencami a snažia sa destabilizovať našu spoločnosť. A napríklad voľby alebo referenda sú veľmi dobrá príležitosť, aby svoje aktivity hybridné mohli uplatňovať. A to sa týka ale aj priamo parlamentu, kde samozrejme aj tam sú hybridné rizika a samozrejme, že aj iné. Čiže ja sa určite prikláňam k tej 90-ke a k väčšej stabilite, pretože my potrebujeme mať stabilnejšie vlády, ktoré samozrejme ale sú odvolateľné, alebo
alebo teda, že sú aj nástroje. Takže skôr zastávam názor mať tie možnosti, ale neísť príliš do extrému a príliš destabilizovať ten systém, čo by v prípade možnosti 76 hlasov za rozpustenie parlamentu mohlo práve nastať. Pán Lašička, čo sa týka posledného referenda, tak tie prieskumy z úvodu najprv predpokladali o čosi vyššiu účasť. Čím si vysvetľujete súčasnú účasť a tú reálnu účasť a zároveň akých voličov to podľa vás mobilizovalo? K prvej otázke, a to platí nie pre referendum toto alebo iné, ale celkovo pre volebnú účasť, v deklaratívnej podobe voliči vždy odhadujú, že prídu v deklaratívnej podobe, jednoducho plánujú prísť, ale keď, ako sa hovorí v češtine, skutek utek nakoniec, niečo do toho príde, je pravidelne, keď sa ľudí pýtajú, tak vychádzajú tie čísla vyššie, čiže toto netreba brať nijak zvláštne. Naopak si myslím, že tá účasť je svojím spôsobom spektakulárna a ukazuje naprosto nebývalú schopnosť organizátora, v tomto zmysle stranu Smer a Roberta Fica, mobilizovať ľudí. No lebo pripomeňme si základné fakty. Poprvé, to referendum organizovala vlastne formálne iba jedna časť opozície, dokonca nie celá opozícia. To, ako sa k tomu vyjadrovalo, povedzme, Hlas Petra Pellegriniho, to bolo také aj za, aj proti. Nebolo úplne jasné, kde stoja a rozhodne sa do toho nejak nevložili. Po druhé, prišlo k tomu referendu presne v momente, kedy bývalá vládna koalícia sa rozhodovala, akým spôsobom ukončí svoje pôsobenie a ako to vlastne nastaví. Čiže aj ľudia to vlastne videli v priamom prenose. Po tretie, bolo zrejme pre mnohých ľudí, že to referendum nebude vo svojich účinkoch platné, že teda tzv. Ľudovo povedané nebude úspešné. Po ďalšie, bolo predsa naprosto zrejme, že tá otázka je zložitá, ale stojí trošku ináč, ako sa o nej hovorilo na sociálnych médiách. Čiže tam je nesmierne množstvo argumentov preto, aby tá účasť bola okolo tých 27%. Čiže v tomto zmysle ja by som tvrdil, že tá účasť nakoniec bola vyššia, ako by ktokoľvek mohol očakávať a že poukázala na teda naozaj veľkú schopnosť organizátorov priviesť ľudí a zmobilizovať. Pretože pripomeniem, a to je ten vlastne piatý argument, ktorý som zabudol, kampaň v podstate nikto veľmi nerobil. Ani strana Smer sa do toho nijako dramaticky nevložila. Ak organizujem referendum, tak viem si predstaviť, že to by mohlo vyzerať aj ináč. No ale vlastne nemuselo, pretože to referendum do značnej miery bolo vlastne politickou kampaňou strany Smer. V podstate za štátne peniaze, ale i prísne z ich pohľadu, ja tvrdím, že veľmi úspešnou. Že teda v tomto zmysle Robert Fico zažil veľký deň. Pán Baraník, aké sú vlastne právne následky neplatného referenda? Nož, právne následky neplatného referenda sú teda žiadne následky, pretože platné referendum môže mať právne následky, teda má ústavné následky a neplatné samozrejme nemá žiadne. Ale pritom by sa možno, že žiadalo povedať aj to, že ono sa tu existuje taká mantra okolo nie len referenda, ale aj ďalších nástrojov priamej demokracie o tom, že fakticky viac demokracie lepšie pre štát. A to nie vždy vôbec platí, lebo celá naša ústava je v zásade o tom, že limituje tú väčšinu, ktorá má štátnu moc. A ono je to správne, že existuje štátna moc, ktorá je odvodená od občanov a následne je vykonávaná našimi reprezentantmi, ale práve preto vlastne v ústave existuje množstvo poistiek, alebo malo by existovať množstvo poistiek tzv. Protidemokratickými inštitúciami alebo inštitútmi, veď aj základné práva a slobody sú protidemokratické
ľudským inštitútom, pretože ak si demokraciu predstavíme ako vládu väčšiny, tak základné práva sú o jednotlivcoch, ktoré ani tá väčšina nemôže tým jednotlivcom vziať. A to isté platí aj napríklad s otázkami, ktoré sa týkajú referenda. To znamená, že ani v referende sa nemôže hlasovať o negatívnom poňatí základných práv a slobod, teda nie je možné odňať základné práva a slobody práve preto, aby tu to slúži ako poistka na to, aby referendum nemohlo, teda väčšina, aby nemohla zobrať menšine nejaké základné práva. A to, tomu sa nazýva limity konštitucionalizmu, teda vytvorená hranice, pokiaľ väčšinové rozhodnutie môže existovať. A to opäť bolo predávané v našej spoločnosti ako úplne samozrejme, že keď dáme ako občania právo rozhodovať o našich veciach alebo štátnu moc našim reprezentantom, tak im máme aj možnosť vziať späť. Ale to je absolútne opäť nepochopenie tej demokracie z toho hľadiska, že my nemáme imperatívny mandát, kde sa vlastne zástupcovia vyjadrujú podľa toho, ako to chcú ich voliči. U nás je koncept reprezentatívneho mandátu, kde samozrejme, že možno, že aj pejoratívne pochopený u nás našimi politikmi, ale naozaj tí politici alebo tí zástupcovia v Národnej rade majú konať pre dobro občanov vo všeobecnosti, nielen pre svojich vlastných voličov, čo opäť mnohí z nich nechápu. Evidentne riešia len svoje voličské základne a napadajú všetkých, ktorí ich nevolia, alebo kde by mohli nahnať nejaké politické body. A práve to, že viac demokracie znamená teoreticky aj väčšie ohrozenie jednotlivca v mnohých ohľadoch, a to referendum je tiež toho výsledkom, pretože alebo tie témy, ktoré v referende prebiehajú, sú toho výsledkom. U nás máme tradíciu tzv. Koncentrovaného výkonu moci. To znamená, že môžeme sa pozrieť, ako sa mení ústava, že si ju parlament len sám sebe pridelil. To znamená, nikto iný do toho nemôže zasahovať. Práve v takých prípadoch by boli dobré ďalšie poistky v tom ústavnom systéme, aby nie cez parlament sa mohli prehnať ústavné novely, ako nás to zrejme aj zajtra čaká, bez toho, aby sa k tomu vyjadril ďalší orgán, alebo hoc aj ten istý orgán s odstupom nejakého obdobia alebo volieb, kde by naozaj občania mohli reálne zhodnotiť aj takýmto spôsobom dôveru alebo nedôveru svojim voleným zástupcom. Ale tam to našich politikov vôbec nezaujíma, pretože keď moc v rukách majú a konzumujú, vtedy občania nie sú pre nich podstatní a vtedy nechcú sa o tú moc v žiadnom prípade deliť, čo v zásade vyzerá aj rovnako, keď vidíme, kto je dnes napríklad v opozícii, ako sa správal k inštitútu referende, keď bol v koalícii, a naopak, kto je dnes v koalícii a ako ho ospevoval ten inštitút, keď bol v opozícii. To znamená, že ak nemá moc, vtedy všetky alternatívy, ako ju rozdeliť, tú štátnu moc, z rúk niekoho iného, sú ideálnym prostriedkom pre jeho naplnenie jeho politických ambícií. Ale ako som povedal, ústavodárny proces je ďalším svedkom toho, že u nás je také lákavé tú moc konzumovať v kompletnosti bez toho, aby do toho niekto zasahoval. A to je v zásade aj v úvodzovkách choroba našich politikov, pretože keď sa k tej moci dostanú, oni sa aj veľmi neradi vzdávajú. A to referendum je opäť toho následkom, že oni ani nechcú uvažovať o nejakých štrukturálnych zmenách v koncepte referenda tak, aby reálne sa občania k niečomu mohli aj vyjadrovať, ale naozaj sa snažia ho čo najviac obmedzovať a limitovať, respektíve nechať ho tam, kde je dnes, aby občania sa nemohli ani k relevantným otázkam vyjadrovať. Čiže z toho hľadiska si myslím, že tá mantra toho, že čím viac demokracie, tým lepšie, nie je vždy, a teda vo väčšine prípadov nemusí byť pravda. Pokiaľ tu samozrejme už tú delegáciu moci raz máme, tak potom je dobre tú moc obmedziť a nie naopak ju koncentrovať. A to je v zásade to, čo v našom ústavnom systéme je veľkou chybou. Hlavne tá zmena ústavy, to je vlastne niečo, čo naozaj, keď je plnohodnotne v rukách politikov, tak to môže dopadnúť veľmi zle. A aj v minulosti máme zlé prípady a ja sa obávam toho, čo sa udeje v najbližších dňoch, keď sa bude meniť ústava, či sa do toho nezakomponujú ďalšie zmeny a ďalšie nepremyslené dodatky, ktoré potom spôsobia viac škody ako užitku. Pán Baránik, ešte keď sa vrátime k tej problematike predčasného skončenia volebného obdobia, aká je slovenská skúsenosť s týmto inštitútom? Pretože vieme, že doposiaľ sa rozpúšťal parlament ústavným zákonom 90 hlasmi, ale mnohí tvrdia, že je to niečo ako keby v šedej zóne, že tieto zákony boli v šedej zóne a že ústava nepredpokladala takéto riešenie. Aký je váš názor? Toto je dlhodobý problém nášho ústavného systému, ktorý, ako som povedal, keby nebol tak koncentrovaný, teda ten ústavodárny proces v rukách Národnej rady, zrejme by sme k takýmto otázkam ani nedospeli, pretože na zmene ústavy by sa muselo zhodnúť viacero orgánov, teda tá legitimita by nešla len z jedného tzv. Politického rozhodnutia,
Ale ak by sme mali napríklad druhú komoru parlamentu, alebo ak by museli zmeny v ústave byť potvrdené druhýkrát tým istým orgánom, napríklad po nových voľbách a podobne, tak by zrejme takéto otázky problematiky referenda zneužitia politickej moci na ústavodárne v zásade benefity by nemuseli byť na stole. Ale u nás tým, že sa vlastne vytvorila taká prax, že ak ústava alebo ak ústavodárny orgán, teda národná rada, príjme ústavný zákon akéhokoľvek typu, tak ten je v zásade už ďalej nikým nepreskúmateľný. Čiže iným slovom povedané, tie tzv. Ad hoc ústavné zákony alebo ústavné zákony na jedno použitie sa zvykli používať na veci, kde Národná rada nechcela nejakým spôsobom prieskum nikoho, pretože ústavný súd pôvodne nemal tú právomoc, dodnes ju ani nemá priamo z ústavného textu, aby mohol preskúmavať súlad ústavných zákonov s ústavou. To znamená, že ak Národná rada v minulosti prijala ústavný zákon, teoreticky mohla prijať ústavný zákon o čomkoľvek, pretože obsahová limitácia v ústave nie je takmer žiadna, teda vôbec žiadna textuálna. No a z toho hľadiska vlastne sa začalo rozpúšťať Národná rada práve ústavnými zákonmi, pretože taká tá pravomoc v ústave nebola, tak čo sa dalo urobiť, tak sa prijal ústavný zákon. Podobne sa uvažovalo, aj keď sa mali rušiť tzv. Tie Mečerové amnestie, pretože ústava to nedovoľovala, tak Národná rada si povedala, poďme ich zmeniť ústavným zákonom, pretože to je v zásade nepreskúmateľné, to je najvyššia forma a v zásade nevieme iné, čo urobiť, tak príjmeme ústavný zákon. Potom sa ale vytvoril iný mechanizmus, ktorý v zásade do toho zakomponoval ústavný súd, teda vytvoril určitú poistku proti zneužitiu právomoci Národnej rady v zásade meniť individuálne milosti alebo amnestie. Takže individuálne milosti. Ale v tomto prípade teda to bol nejakým spôsobom modus operandi, že ad hoc ústavným zákonom sa Národná rada rozhodla o rozpustení, ale tým, že ústavný súd posudzoval v roku 2021, teda minulé, teda už sme v roku 2023, takže predminulý rok už posudzoval v lete otázku práve rozpustenia parlamentu referende, čo bola otázka, ktorá v zásade už od 90. rokov trápila vedu ústavného práva a prinášala rozporuplné názory, tak v zásade ústavný súd povedal, že takéto niečo už nie je prípustné a tým pádom nie je možné, aby sa Národná rada v zásade rozpustila rozhodnutím v referende a okrem toho v tom rozhodnutí ústavný súd povedal, že nepáčia sa a teda za protiústavné považuje zmeny a rozpustenie Národnej rady ad hoc ústavným zákonom, pokiaľ to nie je vytvorené ako generálne pravidlo v texte ústavy. Čiže ak je to vytvorené, ústavný súd povedal, že ak by to bolo vytvorené ako v ústave, o tom je tu tá debata, ktorá tento týždeň prebieha, možno aj posledných pár týždňov, tak je takáto právomoc Národnej rady v poriadku, pretože každá Národná rada následne bude môcť sa rozpúšťať. A taktiež ešte možno nadviažem na tú vec, ktorá sa týkala 76 alebo 90. Ono z rôznych odborníkov zaznela aj otázka, alebo otázka, že nie je to až taký problém, preto lebo sa v zásade aj dnes môže Národná rada tou 76-kou dlhodobo nezísť, iným slovom povedané, že môže sama sebe spôsobiť to isté, čo by teoreticky mohla 90-kou pri rozpustení parlamentu. Ale na druhej strane tu máme určitý faktor času, kedy vlastne ak by 76 poslancov Národnej rady sa mohlo rozpustiť naraz jeden deň, tak ono sa ad hoc môže vytvoriť takéto zoskupenie a to naozaj môže destabilizovať a aj vydierať ostatných poslancov práve takouto alternatívou a takisto aj vládu, že ten parlament sa rozpustí a tým pádom všetci končia. Aj vláda bude musieť skončiť, pretože musí potom podať obligatórnu demisiu a súčasne Národná rada skončí tiež. Čiže ja to beriem tak, že ak Národná rada sa má rozpúšťať, tak by to malo byť tých 90 poslancov, pretože vtedy jednorázovo bez časového úseku to je možné. Dnes je to tiež možné 76-kou po nejakom časovom období za spolupráce s prezidentom, čo je tá poistka, ktorá to robí náročnejšie, ako keby to bola len čistá 76-ka. Čiže ja si osobne nemyslím, že čistá 76-ka je správne riešenie, pretože to môže opäť vytvoriť iným slovom povedané, nie je to premyslené. Ja si myslím, že tie dôsledky nie sú premyslené, ak by to bola 76 a neviem, koho to napadlo, aby to tam do tej referendovej otázky dal takto. Čiže povedal by som to, poďme do diskusie, možno, že aj 76 je priechodná. Momentálne sa mi to zdá skôr ako veľmi potenciálny zdroj problémov, ako riešení. Čiže ja by som išiel skôr do tej 90-ky, práve preto, že naozaj tá zhoda by mala byť naprieč politickým spektrom. A nie len preto, že možno Národná rada sa rozpustí preto, lebo vyzerá to tak, že aktuálne strany vo väčšine by vyhrali vo voľbách o mnoho viac hlasov, lebo také sa deje vo Veľkej Británii, keď sú také nálady, tak tým pádom sa rýchlo rozpustíme, aby sme si posilnili svoj mandát.
A to teoreticky by vyvolávalo aj takéto možnosti. Čiže radšej by som išiel do 90-ky, kde naozaj ten prienik musí byť naprieč politickým spektrom a nielen konkrétnej väčšiny, ktorá momentálne je pri moci. Ja by som možno dodal ešte jednu vec k tomu, že súhlasím s pánom Baraníkom a myslím si, že tá 76. alebo on položil takú rečnickú otázku, ja by som na ňu skúsil odpovedať. Myslím si, že za tým bol záujem Roberta Fica za akúkoľvek cenu ukončiť toto volebné obdobie, bez ohľadu na to, čo to prinesie do budúcnosti. On naozaj bol pod obrovským tlakom za posledné roky a zdá sa mi, že úplne akoby opustil dráhu príčetného, zodpovedného politika, ak ju vôbec niekedy, ak vôbec na nej niekedy bol. Ale teda už sa úplne odtrhol a bolo mu úplne jedno, aké budú dôsledky. Jednoducho si povedal, že najjednoduchší spôsob, ako ukončiť toto volebné obdobie a vlastne spôsobiť predčasné voľby, je znížiť vlastne na minimálnu hranicu, čiže 76 poslancov, kde videl svoje šance, na, akoby aspoň nejaké šance na to, aby sa mu to podarilo v čo najskoršom čase. A keď sa pozrieme na tú druhú možnosť, rozpustiť parlament referendum, pán Lančo, existuje taká možnosť v iných štátoch? Aká je skúsenosť? Funguje to? Prípadne nevnímate takúto možnosť rozpustiť parlament referendum ako niečo, čo ohrozuje stabilitu demokracie? Áno, vnímam to ako niečo, čo je destabilizačný prvok. Vyslovene je to raritné. Myslím, že v nejakej, tuším, jednej krajine európskej to je táto možnosť. A takisto akoby je bežné, že parlament sa vie rozpustiť, tak naopak rozpustenie parlamentu v prostredníctvom referenda je veľmi raritné a naozaj samozrejme moc sa odvádza od ľudí a ľudia majú právo akoby, že nejakým spôsobom aj teda priamo ovplyvňovať to, čo sa deje v spoločnosti alebo v politike. Na druhej strane, zvlášť v tej situácii, v akej sme celosvetovo, a ja som spomínal hybridnú vojnu, aj akoby len sa učíme zvládať akoby prílev informácií a dezinformácií, a sociálne siete a tak ďalej, tak je to naozaj príliš nebezpečné. Pán Vašečka, po referende došlo vlastne ku vzácnej zhode v názore medzi Robertom Ficom a Igorom Matovičom, pretože obaja výsledok považujú za svoj úspech. Ako to hodnotíte? A možno by som tu hneď aj pridal jednu z otázok, ktorá nám prišla na YouTube. Ktorej strane bloku táto situácia najviac nahráva a ktorej naopak najviac nevyhovuje? Myslíme tým výsledok referenda na vás. No, tak to sme otvorili Pandorinu skrinku, pretože interpretácií výsledkov referenda bolo veľa. No a samozrejme, že obidve také tie extrémy, že je to úplne fiasko, alebo naopak, že je to ohromujúci úspech, tak sú nezmyselné, pretože ohromujúci úspech to nemôže byť, pretože úspech, keď hovoríme o veľkom úspechu, tak to referendum by vo svojej účinnosti muselo byť teda platné. No tak to samozrejme úspech nemôže, nikto nemôže takto hodnotiť. No a tie interpretácie, že, ktoré prišli z OĽaNO, že tento výsledok je dôkazom, že ľudia nechcú predčasné voľby, no tak to musím povedať, že to človek musí veľmi ohýbať realitu, aby dospel k takémuto nezmyslu. Ten výsledok je podľa mňa desivý práve v tom, čo som už naznačil vo svojom predchádzajúcom vstupe, že prakticky bez mobilizácie vážnejšej sa podarilo Robertovi Ficovi tam priniesť ľudí, zďaleka nie iba svojich voličov, samozrejme, to boli voliči aj Republiky, to boli voliči aj Hlasu, to boli voliči aj OĽaNO potenciálny, ale priniesť veľké množstvo ľudí. Čiže v tomto zmysle Robert Fico je nesporným víťazom toho referenda a ja by som dokonca tvrdil, a to teraz viem, že idem s kožou na trh, ale ono paradoxne to referendum ukázalo,
že Smer potenciálne môže dokonca tie voľby v septembri vyhrať. Vôbec nikde nie je napísané, že to musí byť tak, ako je to teraz z výskumu verejnej mienky vyplývajúce Hlas. Nezabúdajme, že v momente, kedy by Smer začal mobilizovať a on začne mobilizovať, tak môže načerpať z veľkého bazéna nevoličov, nerozhodnutých, môže odčerpávať hlasy Hlasu. A pochopiteľne je tam jeden trumf, o ktorom zatiaľ nikto veľmi nešpekuluje, ale tých signálov, že to tak môže byť, je veľa už dnes. Môže byť vytvorená koalícia Smer SNS. No a v tom prípade Robert Fico iba vlastne môže znásobiť to, čo si jednak teraz overil, no a jednak sa vlastne dostáva na istú víťaznú vlnu, ktorá s ním vlastne ako na surfe po vlnách môže teraz ísť. Čiže na vašu priamu otázku, áno, Robert Fico je určite víťazom tohto referenda, aj keď sa mu nepodarilo ho presadiť, ale znovu nemyslím si, že čo i len na sekundu niekto zo Smeru myslel na to, že by to referendum mohlo byť platné. Oni si samozrejme vedia spočítať, že aké sú ich šance a dopredu vedeli, že teda platné nebude, ale že vlastne pôjde o skvelú kampaň pred parlamentnými voľbami. A to im vyšlo podľa mňa na 100%. Otázka na vás, pán Vašečka. Vysoko postavení ústavní činitelia sa referenda nezúčastnili. Nie je to z ich strany prejav akýsi neúcty k tomuto inštitútu? No, to je ťažká otázka, pretože ja som nad tým veľmi veľa rozmýšľal, že či napríklad prezidentka sa mala zúčastniť alebo nie. Ona hovorila aj o tom, že má problém s tým, akým vôbec spôsobom tá otázka je formulovaná, že je, nie že zavádzajúca, ale že je zložitá, čiže snažila sa z toho vyjsť. Priznám sa, že nemám na to silnú odpoveď, ale áno, zamýšľal som sa nad tým, že vlastne to je naozaj také preplávanie medzi Skylou a Charybdou. Keď nepôjdem na to referendum, no tak vlastne mi to ľudia budú vyčítať, že ako najvyšší ústavný činiteľ som pohrdol týmto inštitútom. Keď pôjdem, tak ho legitimizujem napriek tomu, že mám problém s otázkou. Je to ťažké, ale v prípade napríklad Olano a ďalších strán bývalej koalície, tam už je to zložitejšie, pretože práve Olano mimochodom bolo tou stranou, ktorá veľmi tlačila tému priamej demokracie, hovorila, aj Igor Matovič o tom hovorí vlastne stále, ako je to dôležité, ako by vlastne chcel znížiť prach, teda áno, až na 25%, majú predstavu, že vlastne v referendách by sa rozhodovalo ďaleko viac tém, ako je to v súčasnosti. No a keď príde referendum, ktoré im nevyhovuje, no tak nielen na ňo nejdú, ale teda ešte aj ostro vyzývajú, aby ani ľudia nešli. No tak to je trošku falošné. Teda keď už som taký veľký zástanca priamej demokracie, no tak potom teda, ako sa hovorí, se vším všudy. No. Čiže tam vidím istý problém. U tej prezidentky ja sa priznám, že neviem sa rozhodnúť na jej mieste. Asi na 51% by som si to zodpovedal tak, že by som tam išiel. Ale nehovorím to silne. Áno, to je proste, je to, obidve riešenia sú zlé v skutočnosti. Ďakujem. Keďže sa nám pomaly kráti čas, tak by som si dovolil poslednú otázku na každého. Pán Baraník, hodnotíte teda v podmienkach Slovenskej republiky referendum ako efektívny nástroj v systéme brzd a protiváh? A zároveň taká podotázka, ako možno do budúcna zvyšovať kvalitu právneho vedomia a právneho prostredia na Slovensku. Takže keď sa mám v stručnosti vyjadriť k tejto otázke, referendum je v zásade paródia na efektívny systém našej priamej demokracie na Slovensku. Čiže nastavený bol úmyselne tak komplikovane, aby sa ním nič nerozhodlo. Súčasne je z jeho tej dispozičnej právomoci vyňaté takmer všetko, je neobmedzený takmer ničím. To znamená, takmer všetko môže byť predmetom referenda a v zásade takmer nič sa ním nerozhodne. Čiže iným slovom povedané, je ideálne napísaný tak, aby ten, kto je pri väčšine, sa nemusel obávať tohto inštitútu a aby teda paralizoval občanov natoľko, aby to referendum naozaj, aj keď je v ústave, aj keď je pomerne
aj hodne tam v nej o referende popísané, tak aby to referendum v zásade bolo na nič. Takže na to, aby z referenda sa stal praktický inštitút, nehovoriac o tom našej historickej nevedomosti, ako postupovať s týmto inštitútom a na aké okolnosti sa môže použiť, tak by ho bolo treba celý kompletne prekopať, premyslieť. Ale my v tomto nie sme sami, v tomto boji. Existuje množstvo krajín, kde to referendum je nejakým spôsobom sfunkčnené, tak ako docent Vašečka spomínal, na miestnej úrovni, ale aj na tej celonárodnej sa to teoreticky dá nastaviť. Existujú krajiny ako napríklad Slovinsko, alebo spomínané Írsko, Taliansko a nehovoriac o tom o exemplárnom prípade Švajčiarska, ktoré sa ukazuje ako ten, vždycky sa poukazuje, keď sa rozpráva o referende práve na Švajčiarsko, ale to je zase unikátny prípad vo svete. Dajú sa nastaviť takéto mantinely aj z ústavy tak, aby to referendum naozaj na niečo slúžilo, ale ako som už spomínal vo svojich predchádzajúcich blokoch, tak nemyslím si, že toto je vlastne zámerom slovenských politikov. Ich zámerom je skoncentrovať moc čo najviac vo vlastných rukách, tak aby sa oni nemuseli s nikým deliť, predovšetkým nie s občanmi, a tým pádom je pravdepodobne nepredstaviteľné, aby sa tento inštitút naplno rozvinul v takýchto podmienkach. A to nehovoria o tých všetkých sociologických aspektoch a takisto politologických aspektoch, ktoré na to vplývajú. Je to veľmi ťažké si predstaviť, aby referendum bolo naozaj funkčným ústavným inštitútom, a treba sa prestať hrať, a teda politici sa stále hrajú na to, že ako ich zaujíma voľa občanov, ale väčšinou to skončí len pri tom, keď tú moc chcú získať, tak vtedy sa na nich vedia obrátiť, ale v iných otázkach sa ich radšej na nič nepýtajú. Takže z toho hľadiska ja som pomerne skeptický vzhľadom na referendum na národnej úrovni. Je to pomerne komplikovaná otázka, ale niektoré krajiny, ako napríklad, keď si predstavíme členské štáty v Únii, v Spojených štátoch, dokážu sa pýtať občanov na, alebo teda ich obyvateľov na otázky, kde tie členské štáty Únie sú v zásade porovnateľné možno so Slovenskom, keď to pozrieme sa na počet obyvateľov a veľkosť. Tam sa dajú niektoré otázky vyriešiť aj prostredníctvom takýchto ľudových iniciatív, ktoré sa konajú stále s konaním volieb, a pýtajú sa v zásade politici, alebo pýtajú sa ich na to, aby zodpovedali otázky, ktoré naozaj ten štát môžu zaujímať. Ale u nás naozaj tento ťah nevidím a nemyslím si, že by sa tým pádom až tak zásadne mala táto téma riešiť, pretože len zbytočne opäť nejako nabrusuje spoločnosť a stavia ľudí proti sebe, a možno, že naopak by tí politici sa mali snažiť nejako zmierňovať tieto napätia, ale oni naozaj, títo politici v tejto generácii, surfujú po tých vlnách spoločenských nespokojností, a preto si nemyslím, že referendum v súčasnej podobe môže niečomu prispieť. Ono by to bolo krásne, keby to tak bolo, ale bohužiaľ, treba to premyslieť, a tu neviem, či na Slovensku, bohužiaľ, som asi to skeptický, je na to priestor a chuť a vôľa. Ďakujem veľmi pekne. Podobná otázka na pána Vanča, možno s takým dovedkom, akými spôsobmi by možno šlo zefektívniť referendum na Slovensku? No, my v Progresívnom Slovensku si dlhodobejšie uvedomujeme, že tak ako máme, ako zaobchádzame s referendum, teda hlavne ako politici zaobchádzajú s referendum, nie je v poriadku, a my sme aj vo volebnom programe v roku 2020 riešili túto otázku, a práve sme sa inšpirovali krajinami, kde to posunuli oveľa ďalej. A ono, jedna vec je to, čo máme v ústave, a samozrejme to sa aj ťažko mení, lebo samozrejme musíte mať 90 hlasov, aby ste si odhlasovali zmenu ústavy. Ale to, čo sa dá urobiť, je vytvoriť procesy, ktoré predchádzajú referendum samotnému. To znamená, treba tie občianske zhromaždenia, ktoré treba v Írsku, ako som spomínal, fungujú veľmi dobre. A mne sa páči tá predstava, že ako spoločnosť hľadáme konsenzus aj na veciach, ktoré sú ťažké, ktoré sú komplikované, a že si dáme na to čas, a namiesto toho, aby sme akoby stáli na barikádach a obhadzovali sa blatom, tak snažíme sa vytvoriť priestor pre diskusiu, ktorá je reprezentatívna, kde sú zastúpené rôzne sociálne vekové skupiny, a dáme možnosť im akoby nahliadnúť hlbšie do tej problematiky, a vďaka odporúčaniam, ktoré takéto zhromaždenie môže poskytnúť, môžeme dosiahnuť aj depolarizáciu spoločnosti v tej danej téme,
Nehovoriac o tom, že sa môžeme posunúť ako spoločnosť, akoby aj mentálne a samozrejme aj technicky, že dôjde k nejakým reálnym zmenám, a či už sú to akoby otázky rodovej rovnosti, alebo sú to otázky, ako sa vysporiadať s klímou, alebo podobne. Pretože častokrát, a vidím to aj u politikov, a napríklad čo sa týka klímy, tak trebárs strana SAS, ktorí sú akoby nám blízki, sú to takisto, označujú sa za liberálnu stranu. Na druhej strane, v oblasti ochrany klímy máme naozaj veľmi odlišné postoje, pričom mám pocit, že tá debata by mohla byť oveľa hlbšia, a myslím si, že keby sme sa naozaj o tom poctivo bavili, tak zistíme, že máme akoby, že priestor na dohodu, ako sa vysporiadať s takouto vážnou, s takouto vážnou otázkou. Ale keď budeme sa iba obhadzovať nejakými heslami, a vy ste takí, a vy ste onakí, a vy chcete iba zvyšovať dane, alebo vy nechcete nič robiť, tak to nikam nepovedie. Ale pokiaľ máme diskusiu, ktorej cieľom je hľadať tú spoločnú pôdu a nájsť nejaké riešenie, ktoré nás posunie dopredu a ktoré nám pomôže, a nie nám, a ďalším generáciám, tak by sme to mali urobiť takým spôsobom, ktoré v iných krajinách sú úspešné, a k tomuto sa ja hlásim. Ďakujem. A pán Ovšečka, aj na vás podobná otázka. Čo si zobrať a ako sa možno poučiť z tejto skúsenosti aj v kontexte skvalitňovania nejakej tej politickej participácie na Slovensku do budúcna? Výjdem z tej diskusie o Švajčiarsku, a budem krátky, Švajčiarsku a ich skúsenostiach, ktoré sa skutočne datujú až do stredoveku. Totižto ten príklad, a pán docent Baraník na to poukázal veľmi dobre, ten švajčiarsky príklad sa berie ako niečo, čo by sme chceli nasledovať, ale my si neuvedomujeme poprvé tradíciu celých stáročí vo Švajčiarsku, neberieme do úvahy aj samotné usporiadanie Švajčiarskej konfederácie a ako vlastne dovnútra vyzerá delenie moci. Neuvedomujeme si to, že tie referenda sú častokrát vlastne organizované na deliberatívnej báze. To znamená, deliberácia je základom toho, že pred referendom samotným, ani nie, že by iba prebiehala diskusia, to je samozrejme, ale prebieha masívna informovanosť pre ľudí, ktorí sa majú toho zúčastniť. To je, by som povedal, už dneska systematizované vo Švajčiarsku. Ako bez toho by vlastne ani vo Švajčiarsku prebehnúť referendum nemohlo. No a toto všetko by sme si z toho mali zobrať, a podľa mojej mienky to o tom aj začať rozprávať s politikmi, a všetci, ktorí prinesú ten príklad priamej demokracie ako niečoho, čo by malo vyriešiť situáciu na Slovensku, lebo takto to totiž to býva podávané, že až v momente, kedy ľudia dostanú priestor sa priamo vysloviť, až vtedy slovenská demokracia bude dokonalá. Málo si uvedomujeme, ako veľmi vlastne šírime tú nedôveru k voleným zástupcom a samotnej zastupiteľskej demokracii. Čiže ide o to, že vlastne v tomto zmysle ten deliberatívny proces priniesť na Slovensko a skúsiť hovoriť s ľuďmi, ktorí s takou ľahkosťou o referendách hovoria, aby o tom hovorili trošku zodpovednejšie, a hlavne po tom, čo si niečo o tom aj prípadne prečítajú. Ďakujem veľmi pekne. Páni, ďakujem vám za veľmi zaujímavú diskusiu. Mojimi dnešnými hostiami boli pán Michal Vašečka, pán Kamil Baraník a pán Branislav Lančo. Prajem vám pekný večer a dovidenia možno aj pri nejakých ďalších diskusiách Inštitútu pro politiku a spoločnosť. Ďakujem za pozvanie.